Ja vás všetkých srdečne vítam. Dovolte mi, aby som mene vašom i vašom poďakovala mestu Trenčín, Trenčianskému samosprávnemu kraju i Krajskému centru voľného času za to, že nám umožnili túto súťaž organizovať v spolupráci s nimi tu, v tomto krásnom meste pod Hradom. Takisto sa pripájam k tomu, že snáď nám to vyjde o rok a budeme pod tým Hradom na tým hlavnom námestí. Ja si myslím, že bez ohľadu na to, aké počasie, vy si to užijete, nech vám to tancuje, nech vás to baví. Dúfam, že všetci budú mať príjemný zážitok z tohto dňa a všetci odtiaľto odídeme spokojní. Držím vám všetkým takto palčeky, aby ste trému nechali niekam tam, niekde tam za dverami a všetko vám išlo tak, ako to má ísť. Ja vám všetkým ďakujem, že ste tu prišli, vám všetkým za to, že ste zorganizovali a pripravili túto súťaž. Ďakujem pekne, pán predseda, pán primátor, vážení...